Hello, dobrý deň. Tak do pozadia trošku iný štýl hudbičky, jak Wargaming. A alebo ako takéto videjko nerobím, teda deň nepopravde, musím povedať, že ako toto bude hodne zvláštna halus. A konkrétne v zložení Cupy, Paolo a Rokiero. No, Cupy poslal samozrejme replay, tak Cupy dupy Cup, hapče. Hej, yeah. Je to tak, toto nevidíš každý deň, takýto replay. Takže ako celý som na to natešený. Jako, kámo, tak toto si pozriem. Práve som došiel z roboty, a.k.a. z kancelárie, kde som strávil neuveriteľných 6,5 minúty. A ne, robím si prdol, bol som tam asi 20 minút, aby ste zasa nezavideli úplne, že robím tak málo, ale... Ale ako popravde, ako sadnúť si domov, rozmýšľam nad tým, že idem kosiť, nejdem kosiť, idem kosiť, nejdem kosiť, dávam si len druhú kávu dneska. A naspal som zase toho málo, tak si hovorím, že ako chcelo by to niečo, buď pohrať, alebo niečo natočiť. Nech teda sa ten deň trošku rozbehne, aj keď teda bude skoro obed. A ja už som dorozbehaný od rána dosť. No a tak mi to piplo rovno, že aha, e-mail vám došiel a takýto aj s replyom a hovorím si, ten text, ktorý bol priložený k tomu replyu, ten bol teda akože úctihodný. Tak Pensacolu sme netrafili, tu sme umili, pretože AKA Wargaming, tak to má proste byť. Ja uvidím, ako to bude fungovať, ale som zvyšil hlasitosť na všetkých vlastne tých smeroch na, v hre. Aha. Kámo! Shiftujeme jak blázni, ale dobre, dobre. Jako v tomto replay nebudem nadávať ani na ten shift, lebo je to shift, nie je to kolečko, takže môže byť. Ako pocukaná ruka, ako chápem. Keď ti matchmaking dopraje hru, že zoberieš prémiového Lenina a do toho dostaneš šestky oproti, tak je mi to jasné, že ako chceš robiť všetko možné. LOL, Ignis Purgatio už odpalil lietadlovku, ktorá sa snažila dostať k ostrovu. Jako prvá kru, je domáca lietadlovka z domáceho týmu, no mama, tak to ti poviem. Ja som hneď vedel, že tento replay bude zvláštny. Toto bude special. Ja som sa zabudol inak botu na testu, keby niekto letí do miestnosti, kámo, tak to bude iné video. No ty vole. Tak toto normálne začíname velice príjemne. Fajn, výborne, tak o to viac sa na to teším. No čo, Bayern už končí, predmierime správne. Ten zameriavač je môj samozrejme, takže keď vy používate nejaký iný, tak aj tak to ukazuje môj. Aha, my to takto shiftujeme doľava doprava, dobre. Jako musím povedať, že rozptýl je absolútne úžasný. Ale žerí. 6000 HP. No. Ja teda očakávam, kedy sa začne diať to, čo sa má diať. No čo, Algeri, Bayern, Algeri? Bude Algeri? A, Algeri, pozor. Pred nedelo vystrelilo, že teda chcelo vystreliť tým smerom. To bude Mlask? No jo. 1000 HP ostalo. Aj napriek tomu, že podľa grafiky dopadla väčšina granátov do okolia lode, ale nie na loď, na loď dopadli len dva. Jaj, to je také príjemné, keď ten Wargaming proste ti dopraje. Tak, my si trošku zasa pošiftujeme. Jako shift sem, shift tam, nám už je to všetko jedno. Shift sem, shift tam, nám už je to fuk. Algeri za 1000. Pokus číslo 2. 1000 HP Algeri. Aaaa, je tam. Výborné. Tak, Algeri je doma. My si trošku prešiftujeme tu Pensacolu, aby ju bolo lepšie vidno. Tak. Je to tak. Čím viacej shiftu, tým viacej Adidas, ale však ono je to v poriadku. Zemrem! Toto je... Kámo, to pozor, to je... Hra jak víno. Pensacola. Ajaj. Jajaj, bože môj. A ten rozptýl nechutný, jojoj.
To je veľká škoda. No normálne, keby ako tie granáty boli trafili samozrejme tú loď poriadnym spôsobom, Pensacola by už nebola, ale to by nebolo vončo, to by VGčko nebolo VGčko a to by sme nevideli ďalší shift, takže ja si myslím, že tie shifty pomáhajú. Minimálne v mierení. Jako keď už nevieš ani ako sa voláš. No dokončíš Pensacolu alebo ideš na Bayerna? Pensacolu snad, ne? Pensacola bola dobičovaná, nemáš ju zameranú, teraz ju máš zameranú, dobre, X-ko. OK, letí to na ňu. No poď, aspoň dva granátiky, ham? No je tam, dobre, výborne, tak, fajn. 22 tisíc damážu a 2 killy. Na druhej strane to vyzerá kadejako, čeliako. Le Fantasque Atago, divízia. Akatsuki sa nám tu blíži, nenápadne. A hlavne nenápadne. A North Carolina, ojoj, 7000 HP, ojoj, to vyzerá pekne. Čo ten Bayern? Ne, Bayern vyšiftovaný, Karolinka. Okolo Karolinka healuje. Ale bude vychádzať Broadside. No, shiftom to neprivoláš, shiftom mu nezvyklíš, ale to je jedno. Pretože ako hneď z úvodu, hneď ze startu. My to teraz zastavujeme, ja mám milá, dej mi vid a nevím proč, dívaj sa na to. Tak tam máme shiftík, tam je shiftík, hen tam je shiftík, normálne panika na monitore, panika. Karolina, a tak ho zabilo Karolinu. Karolina, malá, no, nič je. Letí to na Mogami, kokos, shift, Mogami, shift, bum, Mogami je, bum, nič, no. Lepšie mieriť, menej shiftovať, by som poradil, pane zebro, tupidi tupidup, chápeš? Keby si toľko neshiftoval a viac sa venoval miereniu, kámo, tak ti garantujem, že Mogami už by tam nebola. On nám došiel hyper 800 HPčkovi. Neviem pre akú príčinu na túto stranu. LOL, ešte aj Gadžach 6000. Čo je toto za bordel? A jak mu to teraz tie granáty pekne dalo? Jeb, no to bolo rovno vidno, ak to letí. No mama. Oni normálne z tej druhej strany sa došli obetovať sem. Tak to je. No dobre, no. To ja si myslím, počkaj, pošiftujeme si Mogami. Tak. Shifting face? Ja to normálne... Hyper? Ty vole, ten hyper 800 HP, no poď, vyžer to. Nehambi sa. Kam to mieríš, ak zastavuje? Vyššie, bližšie. Tak. Ne, no dvojitu, dobre, to by mohlo byť. Gadžach dalo torpeda, no poď na hyper aspoň jednu, letí to pekne. Poď, vyšiftuj to! To je ono, to je. Normálne potlesk na otvorenej scéne, kill číslo 4. 33 000 damage. A shiftujeme jak besný, ja odpadnem. Normálne by sa plnete. No dobre, toto je brutál. Kámo. Ešte by to chcelo nejakého enemáka, ktorý má pár HPček, aby som došiel. Ja si myslím, že ešte by to bolo fajn. Ranger. Ne, ani Rangera nechceme. Ide, pozor, Mogami sa vracia na miesto činu. Mogami osmičkový krížnik. Chuďák, chlapec bez skladu bežeckého, aj bez mozgu. Normálne sa ide vorovať Brocaj Leninovi, výborne. To je, už teraz tuším, jak to dopadne. Mogamka, poď. Ja, krásne si došla, no, moja. A my sme to mierili ponad. Ale Wargaming nám dal ničivaček a Kraken. Je 10. minúta, my už máme Krakena, akože, 5 kg, 50 000 damážu. Jako? Nevadí. A ideme ďalej, ako čo sa budeme. Kámo, prešiftujeme, celú mapu prešiftujeme. Koľko im ešte zostáva lodí? Oland, Bayern, Colorado, Ranger, Purgatio, Ignis. 5 lodí im ešte zostáva. Svietime na Olanda, niekde z ľavej strany, ale to je z pravej, pardon. Ja som už normálne autista, už strácam pre ľadej o stranách. Dyslektik. A on je ten. Oland strela na neho vidno, lebo mimo nášho dostrelu. Smola. No čo? Prečo Bayern? Máš tam Rangera, 6-ková lietadlovka, easy. Pome. No, dobre, vidíš. Nižšie, kur... Nik šopa! Kam to mieríš? Pičo, neshiftuj a mier? Ty vole. Neser ma. No, vidíš to? Do nadstavieb. Vole. Tak sa to nerobí. Normálne, čára ponoru. Na hladinu.
Namierim si, pod tak, jeden shiftik stačí, daj nižšie ten kurzor, nižšie ten kurzor! Na čiaru ponoru! Krista, do lodi, kde máš 30 mm na čiaru ponoru. Daj na nadstavby, za 2000. A mieríš nadstavby, mami, normálne. Cupi, ale vieš čo, to je za to, čo mám uputavku na kanál, jak som ťa šupol ničivákom a vyhol som sa torpedám, tak ti treba. Normálne tam tú uputavku nechám, za to tak mieríš, aby si vedel. Normálne, zemrem. To ti hovorím, teraz som, a to som si myslel, že ten repel bude... O, Oland zomrel. Oland! Öland! Není. Jak Matony. Myslím, že čiaru ponoru neuvidíme v tejto hre. Neviem, prečo si myslíš, že čiara ponoru je vlastne paluba lietadlovej lode. Nemám akože nejaké poniatia o tom, že prečo. prečo akože obstreluješ lietadlovku týmto spôsobom. Takto, hej. Jakože dobre, v tejto situácii, kedy nemáš na čo iné strelať, asi je to ono v podstate jedno. Ale mal si na čo strelať, ten barn ti zašiel medzi tým. Keby si bol normálne nameril na toho rangera, ten už by tam dávno, pradávno nebol. A ty si sa mohol venovať iným krásnym lodičkám v tej hre a strelať po nich. To je ako priateľ Fajka, no toto je, uf, no, normálne dratom do oka radšej. Čo robíš? No, tak. To som chcel povedať, keď jeden krivý granát zapadne, možno bude citadela, tak kill číslo 6. Ale zvýšili sme, zdvojnásobili sme damage, damage sme zdvojnásobili, ostáva nám tu Bayern, Colorado a Purgatio Ignis, a.k.a. Amagi. Bayern a Colorado je Colorado, takže 6, 7, 8 pred nami. Do toho nám lietadlovka došla venovať ešte nejaké lietadielka. Ignis narval Fusovi, my tu máme Colorado. Colorado za 30, pekne. Niekde mu tam šupol 20, my sme to rovno opravili, rozpil neskutočný, kámo, to je ale... Toto není tvoja vina, toto nebola tvoja vina, toto je proste tá hra, je absolútne degenerovaná hra, toto je, ja neviem, jak to mám nazvať, ale... Aby si za každým prvý výstrel na loď, na ktorú strelaš prvýkrát v tej hre, za každým tá hra sa chovala tak, že vlastne, jak keby si tú loď nemal zameranú, ale je to nastavené len ako ochrana, môžu rozprávať o desinku a kokotinách proste ako trotli. Úplne, to je normálne, keď to aj vidím na tých replejov. Ja bych normálne tých kretenov zabil za to. Colorado čistý brodsaj, mal si ho tam vypnúť na prvú šupu. Tak to nepreletelo. Chápeš? Ty si ho mohol fakt na šupu, keby to normálne spojilo granáty na šupu vypnúť. Neviem prečo to robí, neviem pre akú príčinu je to tak nastavené. Neuveriteľne ma to hnevá. Veľmi som na to nahnevaný. Vážne by som použil všetky vulgarizmy, ktoré poznám, a že ich poznám, ja som ja fakt dlaždič v tomto, ale neskutočne, Baren Broadside, Colorado Broadside, kámo, Ignis Purgatio Broadside, všetci Broadside, počkaj si, no dobre, aspoň nech mu vidie to druhé dielo, Pane Bože, nech to tam zapadne, dobre, chvála Bohu. Tak, kill číslo 7, videl si, že vychádzal, ako bolo lepšie v tomto prípade, trošku si počkať sekundu, dve, aby 100% ti ukázal tú citadelu, keď ide von. Nečakať, že tam niečo zapadne, chvala Bohu, tie granáty tam tenkrát zaleteli, takže ten celkový damage tam dopadol. Ignis Purgat, zasa mieríš hore na nadstavby. Pane Bože, ty nesi krížnik. Tak, no, počul si ma, dobre, no. Pekne ty, poď aj tie ďalšie dve, výborne. Niekto mu tam medzi tým naložil. Ostal mu 4000, to je tvoje, poď. A? Ó, citadela. Vidíš, to je Wargaming, to je čo? Loďke ostane trojka, štvorka a dáže citadelku. Tak pekne, tak kill číslo 8. Dobre, ne? GG Lenin. Lenin, keď uvidí tento replay, more, ten bude úplne blažený nebom. Kam to mieríš? Nerob to, Pane Bože! A zvrš! Kristi, aspoň to vidí, no dobre, páne Bože. Kill číslo 9. Tá, musím povedať, že... Jak mi to došlo a s tým textom, to aby ste vedeli, toto všetko, čo vidíte, to je naľavo asi druhý monitor s Discordom, takto mi to došlo ako screenshot, takže viem, že bolo aj prevažne oblačno. A bolo 8 stupňov a hral to o pol 10. 5. 4. Je to výborné. Keď,
Jako, stačí stlačiť screenshot, tlačítko na klávesnici a vojsť potom normálne jakože do priečinka s Warshipmi a tam máš screenshot krásny, čistý, uložený. Nemusíš ukladať obrazovku ako tako a robiť to niekde v JPGčku, to je úplne jedno. Každopádne, Lenin, zase raz sa osvedčil proste, vidíš, všetci na tých Rusov dneska nadávajú, to je také módne, že povedať, že Rusi sú tí zlí a vidíš to, jak to funguje v tej hre. Normálne, kámo, Vladimír Ilič Lenin, 9 kg z 12, ja si myslím, že ako není o čem. A to ešte musím pripomenúť, že Atak ho teda zobral ten jeden, takže musí mať desiatku. A keby sa bolo spotlo samozrejme to ten Oland, ktorý bol napravo od teba, tak mohlo byť teoreticky 11, ale to už bolo fakt brutálne. A ja musím teda povedať, ako 9 kg je ako fakt, to je niečo, to je niečo. Ten damage k tomu, no to je niečo už druhé. A mierenie na lietadlovku a prešiftované oči, to je niečo úplne iné. Ty kokos, to je normálne. A prvý kill domáca lietadlovka. Toto bol, kámo, toto nezverejniť, to by som sa hambil sám za seba. Keby som si toto len pozrel ku tej káve a normálne by som to neokomentoval. Aha, môj bože. Cupi dupi, ja ťa normálne mám rád. Toto je brutálne. 9 kg na osmičke nemám, to šimani ja. Ale tak musí sa ti zadariť, ne? Však musíš mať nejakú hru, tak ti ju zväčšníme. Zväčšníme s komentárom. Pekne, tak. Do budúcna menej shiftu, viacej mieriť. A inak gratulujem menevákom. Ja si myslím, že... ako keď hráš matchmaking 6 až 8 na ľavej strane, alebo na pravej strane z enemáckého pohľadu, máš divíziu troch osmičkových lodí a ty sa rozhodneš proste všetko, čo má low HP, poslať napravo rovno pred nich, že chodte sa pozrieť, naľavo vás dojeba... naľavo vám ublížili, to chcem povedať. Chodte sa pozrieť napravo, či to tam není lepšie. Je boom 9 kg, dobre, bolo to tam lepšie. No gratulujem. Každopádne ďakujem moc za poslanie replayu, myslím, že dnes mi to úplne, že... Jak sa mi nechcelo ísť kosiť, tak mám náladu teraz normálne mere ručne zastrihávať, len nehovorte to Dalovi, lebo ten zase toho hneď chytí, lebo Stratos. Takže ďakujem pekne, ďakujem veľce pekne a my sa počujeme po obede na streame. Neviem, či dáme hneď lode z fleku, alebo pustíme niečo iné. Niečo iné, nemám nič pripravené, tak zase dáme zase lode. Včera som bol už zúfalý po tých, už večer už to nešlo. Takže tak. A hudba do pozadia DMCA. Zadarmo hudbička a DMCA free pre každého, kto by to chcel použiť do videa, tak Solitary Brother sa volá. Páni umelci slovenskí, ktorí nahrali hudbu, ktorá je samozrejme stiahnutelná zadara a tým pádom môžete použiť do akéhokoľvek podcastu a videa, pretože neobsahuje žiadny DMCA postih. To znamená registrovaná normálna hudbička, ktorú si môžete pustiť zadarminko. Tak, rôzne albumy, rôzne štýly. Kto by ste chceli vedieť viac, spýtajte sa na streame. Tak, hotové, vybavené, my sa počujeme na budúce, po obede, dneska, už neviem. Každopádne shift, pekné vyšiftované, alebo pekný prešiftovaný obed všetkým. Pa, pa.